My sme tak boli vedení, že musíme na seba dávať pozor. Dávať pozor, aby sa tí mladší nepocikali, nepokakali. Museli sme strážiť, kedy drobčí, aby sme išli s ním cikať. A keď sme tak kde išli, treba bola frajerina, hej, nazbierať lopuchy, si dať na hlavu a sme sa maskovali, tak proste neexistovalo, že by sme dve prišli domov a nevedeli sme, kde sú ďalší dvaja. Tvoja krv, tvoj brat, tvoja sestra nemôže byť bez tvojho dohľadu. Ty musíš stále vidieť, že kde je a či takto jej neubližuje alebo tak. Napríklad moja mama je z dvojčiek, mala brata a u nich to bolo tak, keď brat niečo vyviedol, dostal, ale dostala aj ona. Že aby jej nebolo ľúto, to sa mi zdalo ako neuveriteľné, hej, že prečo by ona, keď ona nič zlého neurobila, ale on sa desi poflakoval alebo fajčil s kamarátom, dostala automaticky.